krása. Predo mňa je krásny paroch a teraz som našiel za mňou ďalší. Mám paroch, takže dve parôžky na jednom mieste. Bojdem pre tento. Takže takýto maličký. Raz, dva, tri, štyri. Dobre. A idem tento veľký zobrať. Neuveriteľno, našiel som tento veľký. Obzriem sa a za mňou tento maličký. No to pozrite, toto je krása. Čo neuveriteľné. Je to ročný. Rok tu leží. To je tak, keď sa múdri vravia, že sa im zberá a potom takto to tu hnie a obrizáva to zver. Takže človek na prechádzke a sa mu podarí nájsť krásny. Škoda ho tu nechať, čo poviete. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, 12 rokov.